Aj 9. februára sú už pripravené najnovšie správy. Vitajte. Prezident Vučić vyhlásil, že je spokojný s tým, čo mal možnosť počuť na mimoriadnom zasadnutí Bezpečnostnej rady Organizácie spojených národov a poukázal na to, že odkazy Srbska boli jasné, zodpovedné a vážne. Podľa príhovorov predstaviteľov jednotlivých krajín by som povedal, že máme pravdu. Spokojný som s tým, čo som mal príležitosť počuť. Kosovskú stranu najviac podporovali Veľká Británia a Švajčiarsko, ale som príjemne prekvapený s vyjadreniami a stanoviskami Francúzov, ale aj Alžírska, Číny, Ruska a ďalších krajín, uzavrel prezident Vučić. Zhromaždenie vojvodiny na dnešnej schôdzi potvrdilo mandáty všetkých 120 poslancov, čím je formované nové zloženie pokrajinského parlamentu. Predsedajúcim bol najstarší pokrajinský poslanec Miroslav Španovič. V prvom zložení pokrajinského zhromaždenia najviac mandátov, 66, má Srbská pokroková strana, 30 miest má listina Srbsko proti násiliu, 9 mandátov zväz vojvodinských Maďarov a okrem týchto strán či koalícií v pokrajinskom parlamente 7 poslancov majú Socialistická strana Srbska a Nová demokratická strana Srbska, kým Ruskú stranu reprezentuje 1 poslanec. V najbližších dňoch budú zvolení predseda a podpredseda pokrajinského parlamentu. Príslušníci ministerstva vnútra v Srijemskej Mitrovici pri kontrole v doprave zistili viacero priestupkov. V Starej Pazove vyradili z dopravy 52-ročného šoféra auta značky Passat, ktorý mal v tele 2,8 promile alkoholu. Tiež 43-ročného šoféra auta značky Golf, ktorý mal v sebe 2,4 promile. Ďalej v Starej Pazove kontrolovali 46-ročného šoféra auta značky Chevrolet a zistili, že pod vplyvom opiátov. Podobne 19-ročný šofer auta značky Audi v Starej Pazove bol pod vplyvom amfetamínov. Všetci šoféri boli zadržaní a predvedení pred priestupkových sudcov. Polícia apeluje na všetkých účastníkov v doprave, aby dôsledne dodržiavali všetky dopravné predpisy kvôli svojej bezpečnosti aj kvôli bezpečnosti ostatných účastníkov v doprave. Z ministerstva obchodu zverejnili nové ceny paliva na čerpacích staniciach. Tie budú platné počas nadchádzajúceho 7-dňového obdobia. Znovu zdraželi aj diesel, aj benzín. Diesel teraz stojí 202 dinárov za liter a benzín 181 dinárov. Diesel zdražil o 2 dináre za liter a benzín o 1 dinár. Verejnokomunálny podnik Čistoča Stará Pazova v spolupráci s firmou Ecostar Pack z Belehradu a s lokálnou samosprávou zabezpečili 90 kontajnerov na triedenie primárneho obalového odpadu. Kontajnery už stoja pri základných školách a na niektorých verejných priestranstvách. V pláne je, aby boli rozmiestnené v najbližšom období až na 30 lokalitách v staropazovskej obci. Ako povedal Dragan Tanovič z podniku Čistoča, kontajnery sú zatiaľ v Starej Pazove, Novej Pazove a Bánovciach, najmä na najfrekventovanejších miestach, kde je najväčšia hustota ľudí a kde sa kolektívne býva. Kontajnery majú 3 farby, na základe ktorých sa odpad triedi. Do žltého sa vhadzujú PET obaly, do modrého papier a do červeného sklo. Firma Ecostar Pack ako národný operátor má za cieľ z roka na rok zvyšovať počet týchto kontajnerov, aby sa odpadové obaly recyklovali a potom použili na ďalší úžitok. Vytriedený odpad sa bude voziť do recyklačného centra Capastar Recycling, ktorý ho ďalej bude spracovávať. Vieročka Čapová z úseku katastra nehnuteľností v Starej Pazove sa ocitla na prvom mieste na zozname Republikového úradu geodézie, ktorý zverejnil 10 najproduktívnejších zamestnancov v úseku katastra nehnuteľností v roku 2023. Prvé miesto jej patrí za to, že sama vyriešila až 3572 správnych konaní. Na tomto pracovnom mieste je zamestnaná už 23 rokov. Robí veľmi rýchlo, dôkladne a je šikovná aj zodpovedná. To o Vieročke prezradila jej šéfka Jasna Todorovičová. Ich úsek sa podľa štatistiky riešených konaní nachádza na 8. mieste v republike. Odmeny sa udeľovali v Belehrade v Republikovom úrade geodézie.
Nedávno sme v našom médiu priniesli príspevok o nových policiach a nových knihách na evanjelickej fare v Starej Pazove. Od včera pribudli zase ďalšie knihy, 1500 výtlačkov v modrom obale, ktoré všetci čitatelia môžu dostať zdarma, stačí prejaviť záujem. Na našej fare novej dole pivnici máme taký sklad Biblií a vlastne jedna z takých Biblií je aj mládežnická Biblia, ktorú práve ja mám v ruke. Prišlo 1500 výtlačkov. Je to dar organizácie, ktorá sa menuje Východoevropská misia. A sme radi, že práve tu v Starej Pazove máme tento sklad, z ktorého sa potom distribuujú Biblie detské, mládežnícke, ale aj pre tých dospelých a taktiež aj nové zmluvy do ostatných našich prostredí, lebo knihy sú po slovensky, niektoré máme aj po srbsky. Pozývame vás do Staropazovského kina v pondelok a utorok. Obidva dni sa o 18. hodine bude premietať film Lesy, nové dobrodružstvo. Je to 91-minútový hraný film s hercami a jednou z hlavných postáv je hnedobiely pes Lesy. O 20. hodine je na programe americký film Ferrari. Ide o 130-minútovú biografickú športovú drámu. Vstupné do kina je 400 dinárov. Pozvánka aj na výstavu do galérie Miry Brdkovej v Starej Pazove na pondelok 12. februára. O 19. tu bude vernisáž umelkyne Željky Čurčinovej z Vojky. Ide o jej druhú samostatnú výstavu, prvú mala v roku 2012. Čurčinová tentoraz vystaví 17 svojich obrazov väčšieho formátu, ktoré robila technikou akryl a olej na plátne a vystaví aj dve menšie grafiky, suchá ihla a akvarel. Maliarka tvorí už 10 ročia a pripravovaná výstava sa bude niesť pod názvom Život nie je marmeláda. Vstup je voľný, teda v pondelok o 19. hodine v galérii. Od roku 1963 sa v Golubinciach konal tradičný festival, ktorý sa obnovil v roku 2003 a teraz sa organizuje pod názvom Mačkare. Už 20. ročník tohto podujatia sa v Golubinciach bude konať v nedeľu 11. februára od 14. hodiny. Ako povedal jeden z organizátorov, Vladko Čačič, tento karneval je zapísaný do Federácie európskych karnevalových miest. Veľkú podporu má od obce Stará Pazova a na tento úspech sú veľmi hrdí. Privítajú tentoraz aj hostí zo Šapca, Leskovca, Apatína a Bane Koviľače. Organizátorom je Chorvátsko-kultúrny spolok Tomislav a podporu získali od miestneho spoločenstva Golubince, pričom generálnym partnerom je obec Stará Pazova. Od roku 1981 si v 2. februárovú nedeľu pripomíname Svetový deň manželstva. Dôraz sa kladie na uvedomenie si, aké je dôležité pracovať na tomto vzťahu, pretože zdravá rodina je základom spoločnosti. Pripomíname si krásu, vernosť, obetavosť a radosť v manželskom živote. V nedeľu 11. februára v rámci relácie s vami a pre vás uvidíte aj príspevok na túto tému. Tolerancia najviac, aj láska, aj tolerancia. Aby si vedeli odpúšťať jeden druhému, aby nehašterili sa hneď pri najmenšom. To myslím, že je najdôležitejšie. Spokojný, normálno, keď je kompromis, keď musí sa aj povadiť, aj láska, aj všetko pospolu, takže dobre, vždy. Závisí od partnera aj jedného, aj druhého, ale myslím, že keď je kompromis aj keď si ľudia, ako by som povedal, rozumejú, tak nie je problém. Volejbal. V rámci 16. kola Banka Poštanská štyrionica Superligy Srbska si volejbalistky jednoty zmerajú sily s klubom Radničky Blasters v nedeľu o 15. hodine. Volejbalistky z klubu Omladinac z Nových Bánoviec, ktorý je aktuálne na 10. mieste, sa stretne zajtra v Indii s rovnomenným klubom, ktorý je teraz na 9. mieste. Zápas začína o 18.30. Muži volejbalisti jednoty Stará Pazova sa zajtra o 19. stretnú s Nišom. Jednota je v tabuľke 11. a súper na 7. mieste. V
Hale Park v Starej Pazove basketbalový klub Dunaj Staré Bánovce sa zajtra stretne so súpermi z družstva Pirot. Zápas je to 20. kola 2. mužskej ligy Srbska, začína o 18. hodine. Dunaj je na 10. mieste a Pirot 6. V rámci 14. kola Srbskej hádzanárskej ligy hráčky z klubu Mladosť privítajú Červenú hviezdu z Belehradu. Duel je na programe zajtra v hale základnej školy Rastko Nemanič Sveti Sáva o 19. hodine. Mladosť je aktuálne na 6. mieste v tabuľke, Červená hviezda 2. Futbalový klub Jednota sa na jarnú sezónu od 15. januára pripravuje na terénoch Športového centra futbalového zväzu Srbska. Od tejto polsezóny sa k prvému tímu pridalo 6 hráčov z mladších selekcií a zo správy klubu veria, že vďaka poctivým tréningom a vďaka posile obstanú v jarnej sezóne v Srbskej lige skupina Vojvodina. Futbalový klub Jednota má vyše 100-ročnú tradíciu, keďže prvýkrát sa tu futbalová lopta po ihrisku kotúľala v roku 1919. Ako pre RTV Stará Pazova povedal športový riaditeľ FK Jednota Láza Grabovica, veľká vďaka patrí domu futbalu za to, že klubu umožnila trénovať v týchto priestoroch. Prvý zápas v rámci jarnej sezóny v 16. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina odohrá Jednota 2. marca v Starej Pazove a súperom budú futbalisti Naftagasu z Elemíra, ktorí sú aktuálne na 5. mieste v tabuľke. Víkend oblačný a teplý, v sobotu od 13 do 17 stupňov mierny vietor z juhu, v nedeľu od 10 až po 19 stupňov a rovnako mierne zafúka z juhu. No a na záver 3 dni a 3 mená. Vo Vojvodine meniny dnes oslavuje Zdenko, zajtra Gorast a v nedeľu Libuša. Všetko najlepšie a všetkým vám želáme krásny februárový víkend.